RTVS uvádza český bábkový seriál Záhradka pod hvězdami. O zlatej hvězdě. Dávno, nedávno, na místě priamo pod nebom voňala záhradka. Záhradka ako z rozprávky. Kto vie, či to bola len rozprávka? Alebo je všetko, čo sa v nej stalo, pravda pravdúca? Ľudia z blízka i z ďaleka vedeli, že tu žije šikovný tesár Jozef, jeho dobrá žena Mária a ich malý synček. Ten synček mal meno ako nikto iný, volal sa Ježiško. Zvláštne na ňom nebolo len meno. V dedine sa hovorilo, že vie robiť zázraky. V susedstve býval sám vo veľkom dome jeden neskromný chlap. Nechaj ma spať! A kde je? To je zima. V dedine žili aj Peter a Tomáš. Boli to Ježiškovi kamaráti. To je vôňa. Jej, perníčky. Čo sa deje? Ježiško má dnes narodeniny. Ach, jaj, to sme nevedeli. Nemáme pre teba žiadny darček. Žiadne darčeky nepotrebujem. Ja všetko mám. Ako to všetko? Veď tvoja rodina je rovnako chudobná ako tá naša. Radi by sme ťa niečím potešili. Tak mi pomôžte odviesť seno do krmelca. Dobre. Ja by som si k narodeninám želal niečo lepšie. Urobiť niekomu radosť je ten najkrajší darček. Väčší nezmysel som jak živ nepočul. To ja by som si želal nožík. Vyrezal by som si loďku z kvôry. Mne by urobil radosť poriadný motús. Opravil by som si ním sánky. Aha, aký nôž mám ja? A motúzy, tých mám plné zásuvky. Čo sa vyťahujete? A ešte mám hodvábnu vreckovku a mosadznú tabatierku a novú baranicu a čistú košelu a kabát z kožušiny. Ty máš akurát zaplátanú vestu. A ako ma hreje, to preto, že ju ušila mamička. A teraz niečo uvidíte. Najdrhšia vec, akú mám. Ozajstná zlatka. Žiari ako hviezda. Môžem si ju na chvíľku požičať? To určite, takú vzácnosť. Radšej si ju schovajte, nech sa vám nestratí. Keby ste radšej dali niečo Ježiškovi k narodeninám. Keď máte toľko vecí. A prečo by som niekomu niečo dával? A ten chudák aj tak nič nechce. Ale chcem, aby ste boli šťastní ako ja. Ja som šťastný. Som šťastný. A som, a som, a som. O nie, moja zlatka. Nachystáme zvieratkám do krmelca seno. A pôjdeme sa sánkovať. Tu je niečo na prilepšenie. Len či nás sánky všetkých unesú, sú celé rozhegané. To sú ale zvláštne narodeniny. Miesto, aby darčeky dostával, tak ich rozdáva. Z toho by bola lodička jedna radosť, keby som tak mal nožík. Počul si? Pôjdeme sa tam pozrieť. O, taká nádhera. A čo to tu leží? Nožík. Motúzík. Ten je krásny. Ale pre Ježiška tu žiadny darček nie je. A kde vôbec je? Ježiško, ozvi sa nám. Kde si? Čo ak sa mu niečo stalo? Mohol si zlomiť nohu. Alebo skočil do záveja. A zamrzol. Veď som celú dobu tu. Vidíš, hovoril som ti. Tie darčeky sú od teba. Ďakujeme. Už mám lodičku. Podarila sa ti. Tá je pre teba. Ďakujem. Sane sú opravené. Nasadať. Juchu! Moja drahá, jediná. Čo to hľadáte? Kde je moja zlatka? Hľadaj poriadne. Môžeme vám pomôcť? Vystačím si sám. Nechaj ho, keď je taký. Nezaslúži si, aby sme ho ľutovali. Zázrak. Žiadny zázrak. Len zapadla akosi hlboko. Už sa teším do tepla a na večeru.
Tá Zlatka chladí. Keby ste chceli teplý čaj na zahriatie, príďte k nám. Mamička upiekla veľmi dobré perníčky. Nikdy mi nikto nič neponúkol, len tak. Ty si bol ku mne vždy dobrý. To je sused. Čo tu ten chce? Dobrý večer, želám. Len poďte ďalej. Sadnite si, hneď vám nalejem čaj. Tu máte, ponúknite sa. Neprišiel som sem kvôli pohosteniu. Priniesol som ti darček k narodeninám. To je tá Zlatka. On mu ju vážne dal. Ďakujem. Tak sa preca posaďte. Ale iba na chvíľku. Už tomu rozumiem. Na čo je susedovi zlato, keď ho nikto nemá rád? Pozrite sa, aká hviezda sa rozsvietila na nebi. Tá určite svieti k Ježiškovým narodeninám. Je zázračná ako on. Na nebi je každá hviezda zázračná. Ako je na zemi zázračný každý z nás. Tvoja hviezda svieti aj druhým. A hviezdy druhých svietia aj tebe. Tak je aj v tme dosť svetla. A zázrak je na svete. Dávno, nedávno, na mieste priamo pod nebom, voňala záhradka. Záhradka ako z rozprávky. Kto vie, či to bola len rozprávka, alebo je všetko, čo sa v nej stalo, pravda pravdúca. Na slovenskom znení spolupracovali Radomír Zuzula, Zuzana Ataj, Hana Sokolíková, Sandra Machová, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2019.